Ducha Svätého, nyní je s vami všetkými. Bratia, sestry, dnes slávime vzlikvie spomínku na svätú Cecíliu, ale v rámci ľudových misií v 4. týždeň, kedy chceme tak vyzdvihnúť Eucharistiu ako práve tú skutočnú Ježišovú prítomnosť medzi nami, aby sme si uvedomili, že Eucharistia je ten prameň, z ktorého máme čerpať všetky tie milosti, a takisto je to nič viac, od toho nie je. Je to ten vrchol nášho slávenia. A práve eucharistické spoločenstvo, ktoré sa schádza okolo Ježiša Krista, ktorý nás skrze Ducha Svätého pozýva z tých našich príbytkov, prác, povinností, každodenného života, nás má práve povzbudiť a posilniť, aby sme vedeli byť horliví kresťania a takisto, aby sme dávali dobré svedectvo ľuďom, ktorých dennodenne stretávame. Nie vždy sa všetko podarí, práve preto úvod Svätej Omše je o tom, že sa tak stíšime, zamyslíme. Je to pár sekúnd, ale chceme práve v tejto chvíli odľutovať to, čo nám nevyšlo, čo sa nepodarilo, kde tá naša krehkosť sa ako si viac ukázala. Odľutujme teda v úvode Svätej Omše všetky svoje hry. Keď sa Ježiš priblížil k Jeruzalému a zazrel mesto, plakal nad ním a hovoril: Kiež by si aj ty v tento deň spoznal, čo ti prináša pokoj. Ale teraz je to skryté tvojim očiam, lebo prídu na teba dni, keď ťa tvoji nepriatelia obloženú valom, obklúčia ťa a zohrú zo všetkých strán. Zrovnajú zo zemou teba i tvoje deti v tebe a nenechajú v tebe kameň na kameni, lebo si nespoznalo čas svojho navštívenia. Počuli sme slovo Pánovo. Zvonil telefón, ale veľmi dlho.
ženička a mala teda v kabelke, ale ona počúvala kázeň. A teda keď počúvala kázeň, všetci pozerali na tú ženičku, čo počúva kázeň. A ona jediná teda sa v tom takom dobrom, že zatajila, že to nie je ja. A teda nakoniec to zvonenie v skalici trvalo aj do niekoľko minút a potom toto ja dotyčno, čo volal, prešlo. My tak uvažujeme v tom našom živote, o tých našich blízkych, mohli by sme sa pozrieť aj trošku vyššie hore k Bohu a uvedomiť si to, čo je tak ľudí častokrát. Pri tých ľuďoch vidíme, že kde sú, čo robia, čo robí taký Boh. Kde ten Boh vlastne je? Kde on teda vlastne je? Keď len tí kozmonauti chodili okolo Zeme, videli, aká je to obrovská vzdialenosť. Kde ten Pán Boh je? A tam, kde je, čo on tam vlastne robí? Keď je nekonečný, teda nikdy nezačal a nikdy neskončí, no čo on vlastne robí? A aká je vlastne náplň jeho teda života, teda jeho bytia, jeho existencie? To sú práve také tie ľudské otázky z našej mysle, ktoré aplikujeme na nekonečnosť Boha. A keď sa takto človek na tom zamyslí, zdajú sa nám také úsmevné. Kde je Pán Boh? Čo robí? Celý čas. Takto dokážeme uvažovať my. Ale predsa len ľudové misie, to není len to, čo bolo na úvod, že chceme zistiť, aký sme, bojovať proti hriechu, vyspovedať sa, prejsť tým svojim životom, a nejako teda zatriať sa, aby vypadlo všetko to, čo je zlé, ale my potrebujeme aj pre niečo sa rozhodnúť. My chceme pre niekoho žiť, my chceme nejako žiť. My chceme žiť podľa toho, kto nám, to je pre nás najdôležitejší a čo nám radí. A to je teda práve Boh. No ale potrebujeme sa najprv s ním skontaktovať a potrebujeme k nemu vykročiť, ako je to vo vzťahu nevyhnutné, že potrebujú sa dvaja nájsť. Vieme, že Boh kráča smerom k nám, ale my potrebujeme aj vykročiť vo vzťahu k nemu. Kde teda môžeme stretnúť Boha? Osobitne vo Svetom písme. Čítali sme z Apokalipsy. Čítali sme Žálm, Evanjelium. Keď sa človek nad tým tak zamýšľa aj v osobnej modlitbe doma, keď vypne všetky rušivé vplyvy, a zamyslí sa práve nad tým Božím slovom, cíti, že je nadčasové a živé, teda v každom čase dokáže sa dotknúť ľudského srdca a niečo v ňom teda pohnúť smerom k lepšiemu. Je to Boží list, ktorý sme dostali skrze konkrétnu ľudskú ruku napísané, skrze svetopisov, aby sme v tom svojom živote sa vedeli správne orientovať. Ale najprv ho musíme čítať. V každom jednom človeku je prítomný Boh. Zrejme tí, ktorí chodia do kostola, sú takí lepší, ale keďže sa spovedajú, aj oni majú problém sa hriechom, ale tí, čo sa nespovedajú, alebo tí, čo sú možno niekde v Leopoldove alebo v Ilave, aj v nich je Boh prítomný. Tí, ktorí sú za mrežami, ktorí sú tam jednoducho nemôžu si robiť, čo chcú. Odpykávajú sa trest za nejaký delikt. Ale Pán Ježiš hovorí, čokoľvek ste urobili jednemu z mojich najmenších, mne ste urobili. Dokonca hovorí, bol som vo väzení a navštívili ste ma. Čiže aj tí najhorší, tí najopustenejší, tí najbiednejší, tí najstrachovanejší, to sú, keď sa na ne očami viery pozrieme, práve tí Kristovi najmilší. Takisto v tomto spoločenstve, alebo spoločenstve, v ktorom sa modlíte, je tu modlitbe, je spoločenstvo žien a mužov, a kde sa dvaja alebo traja zhromaždení sú na nejakom mieste a modlia sa, tak Boh je uprostred nich. Osobitne modlitba v rodine. Otec, mama, deti. Čo je žiaľ dnes také veľmi vzácne, pretože každý má svoj smartphone, alebo tablet, alebo svoj počítač, svoj televízor. Každý si v tom svojom kútiku, bytu alebo domu funguje. A tá jednota je veľmi, veľmi taká náročná, aby sa všetci zišli na spoločnej modlitbe. Takisto v osobe kňaza, ktorý prednáša
Božie slovo alebo vy svoje sviatosti, alter Christus, teda druhý Kristus, ktorý prepožičiava svoje schopnosti práve pre Božie účinkovanie. Ale po tých schodoch ideme tak hore, tak vychádzame na taký piedestál. Tým sme vlastne začali aj dnešnú tému už od tej 3. hodiny, kedy sme vystavili najsvetejšiu sviatosť k adorácii. To je práve sám Boží Syn so svojím telom a krvou, dušou i božstvom. Skutočný Ježiš Kristus, nie ak veríš, alebo snáď, alebo možno tam je, ale je tam bez ohľadu na to, čo si o tom človek myslí. Na slova kniaza prichádza, aby sa stával v našom spoločenstve prítomný, aby bol pre nás ako pokrm. Lenže to všetko má svoj aj taký úvod, keď sa pozrieme do predobrazov Eucharistie v Starom zákone, môžeme si všimnúť to, ako Židia putovali do zasľúbenej zeme, kde im padala z neba manna, manu, čo je to? Bol to pokrm, ktorý sa dal nabrať iba na deň, ináč sa pokazil. Bol to pokrm, ktorý im dával silu, aby boli schopní ísť ďalej a ďalej, ďalej až do zasľúbenej zeme. Niečo podobné je práve v Eucharistii, že máme ju prijímať práve preto, aby sme prešli raz do zasľúbenej zeme, do toho neba, do toho Božieho kráľovstva, aby sme obsiahli práve to, čo nám Ježiš svojou smrťou a zmŕtvychvstaním získal, aby sme naozaj dosiahli naplnenie vlastného bytia. Takisto aj Ježiš počas svojho verejného účinkovania dvakrát rozmnožil chleby a ryby. Bolo tam veľmi veľa ľudí, ktorí boli takí plní atrakcií, chceli niečo vidieť, čo ešte nevideli, ešte toto sme nevideli, takže prečo by sme sa zadarmo nenajedli, tak dostali chleby, ryby. A potom teda za Ježišom chodili častokrát aj takí, ktorí boli takí, ktorí neboli upriamení na to, že by boli Ježišovi učeníci, ale boli takí, že chceli vidieť nejakú senzáciu. Ježiš častokrát vo svojom učinkovaní lieči dušu človeka, pomáha mu s problémom, ale všetko to smeruje práve k zelenému štvrtku, teda možno povedať posvetnému trídu, kedy v tom zelenom štvrtku ustanovuje sviatosť Eucharistie, sviatosť kňazstva a prikazuje nám niečo, čo by malo byť pre človeka samozrejme vec, to je láska. Lenže Eucharistia, keď sa tak pozriete do kostolov na Slovensku, my mám možnosť tak chodiť a pozerať, vidieť ľudí rôznych. Nedávno nás navštívil jeden spolubrat z Čiech, ktorý hovoril, že cez týždeň to nemá ani tak moc zmysel slúžiť svetu omšu, lebo tam nikto nepríde. Ja a kostolníčka. A teraz myšľame obrovský kostol, že ideme vôbec slúžiť. Komu? Podobná situácia je zrejme aj tu v Rožňavskej diecéze v niektorých kostoloch, obciach, dedinách, farnostiach. Prečo človek stratil záujem o Boha? Prečo sa s kostolou, skôr tak smerom na západ, stávajú také skôr múzeálne kúsky, atrakcie, kde chodia turisti z opačnej strany zeme, z Japonska fotia si všetko možné, obrazy a všetkú architektúru. A to podstatné im ako si uchádza bokom. Ale aj človek, ktorý chodí do kostola pravidelne, teda veriaci človek, sa môže dostať do takej situácie, že mu Eucharistia zovšednie. Osobitne je to nebezpečné pre kňaza, lebo kňaz slúži svetu omšu denne. A to je riziko práve toho, že denne, keď niečo človek robí, stane sa to pre neho rutina, ktorá presne vie, ako ide, jednotlivé modlitby, všetko a tak ďalej. Ale sú veriaci, ktorí chodia pravidelne do kostola a môže sa stať aj pre nich svätá omša taká rutina, že tak ako minule, tak ako predtým, to je stále také rovnaké. A môžeme sa tak nájsť v príbehu jednoho rybárovi, ktorý išiel loviť ryby,
zima, na rybári chodia celý rok. Nahodil návnadu, zima, sichravo, už vyobliekaný ako len mohol, ale predsa len tá zima, vlhko sa tak dostávalo pod jeho nechty, už bol z toho taký, no a nič nebralo, ten plávak tam furt tak stál vo vode, aj sa nehýbal. On bol taký vrávny typ, veľmi zriedkavého muža, ale bol a rozprával sa tam so stromami, s mesiacom, čo vychádzal, ale ešte bol ďaleko, rozprával sa sám so sebou, to niekedy človek robí. A sa tak začal rozprávať s takým kameňom, ktorý bol vo vode. Vo vode bol, on mu hovoril, počuj, ale nechcel by som ja na tvojom mieste. Ja som takto zababušený, ale zima mi ja čo tebe, ty sú plný chudák, tak vieš čo, ja ťa čo vyberiem, tak vybral ma teda z vody a pozerá na ňa teda, tak ty si také o tých machoch, on tam všelijako dáva preč tie machy, tak je to tak nepríjemné na dotyk. A tak som to tak šmykl, lebo tie machy sú také šmyklavé a buchlo to tam na druhý kameň a ten kameň, čo padal, sa tak rozpolil. Pozerá, fíha. Zvonku si taký machotinový a mokrý, a znútra pozerám, že to je úplne suchý. Úplne si to povnútri suchý, ale tie ani zima nebude. A to je tá pointa, je trošku iná. My môžeme chodiť aj do kostola. My môžeme chodiť aj na svätú spoveď. My môžeme pristúpiť aj k sviatosti, Eucharistie. Ale môže sa stať, že niečo v nás, čo sme ešte pred Bohom neotvorili, nejaká 13. komnata, že to je iba môj svet, tu Pán Boh, tu nemusíš chodiť, tuto všade môžeš po celom dome chodiť, ale tuto toto nechaj pre mňa. A môže sa stať, že niečo v nás neotvoríme pre Boha, pre jeho pôsobenie, pre jeho uzdravenie, pre jeho dotyk. A v podstate sme kresťania, sme veriaci, ale cítime, že niečo tomu dosť, že chýba. Stále máme pocit, že stále niečo tomu chýba. Kým sa neotvoríme Bohu skrz naskrz, so všetkým tým, čo v nás je, teda unblock všetko, tak jednoducho bude v nás nejaká skulinka suchá, to znamená, že tam tá voda Božej milosti neprejde. Keď máme pri misiách svetovšu pre deti, to máme tak naplánované na sobotu, tak deti sú také, že oni nedajú všeličovci, kedy povedia, keď sa niečo opýtať a svet na svete oči. Bola taká jedna babka, ktorá išla so svojím vnúčikom a ten vnúčik bol taký ADHD, hyperaktívny, teda na problém absolútne s ničím. Babka teda bola za ním ako strážnik. A keď už sme sa tam niečo opýtali a on teda už ruka sa takto vyhala, tak babka sa vzal, budeš ticho. Čiže deti vedia niekedy šli, čo povedať, ale keď sme sa ich pýtali, že prečo vlastne deti chodíte na sväté príjmanie? Prečo sa pripravujete na sväté príjmanie? Tretia ceste tu, ktorí tam boli. Na čo vlastne idete na to sväté príjmanie? Tak pozerali tak, s tým pocitom, že nepočujú, som mal pocit, že aby som sa, ani sa na mňa nepozerali, aby som im teda nepovedal, povedzte. A potom tam zo zadu istá pani povedala, aby sme boli lepší. Žiadna teologická odpoveď, žiadne traktáty z nejakých cirkevných obcov, ale naozaj jasná pravda, aby sme boli lepší. Pretože bez Božej pomoci, neviem, či ste to už skúšali vo niečom, čo sa vám na vás nepáči, či v povahovej oblasti, alebo vo vzťahovej, alebo už v osobnostnej, alebo už do nejakej. Že ste chceli niečo zlepšiť, alebo z niečím prestať, čo je zlé. Pater Emil by nám vedel povedať, ako sa dá prestať fajčiť cigaretky. A že sa to dá, vidíme, to bude sebou usmiatého, spokojného, peniažky, ktoré ešte to tak ostávajú teda pre inú potrebu. Ale sú ľudia, ktorí si povedia, že to sa nedá. To sa, všetko sa dá, ale toto sa nedá. Potom iný povie, že s touto ženou sa už nedá žiť. Kde som ja mal vtedy oči, keď som si ju bral?
Bol som taký nadšený, navoňané listy som im posielal a vedel som stáť a išť za ňom 20 km, aby som prekvapil, keď išla z práce. No ja teraz, keď ho vidím, ja som neviem ani nejakú povedať. Ako sa dokáže človek tak za niekoľko rokov zmeniť? A nepoznanie. Dokonca aj tí najbližší ľudia sa stávajú pre seba také, že sa dokážu aj pobiť. Vynadať si pred deťmi a teda zažívať naozaj nie radostné obdobie. Teda Eucharistia je sám Ježiš, ktorého prijímame do nášho života, aby sme vedeli žiť tak, ako nám on radí. To, čo nám Ježiš radí, máme desatoro, máme blahoslavenstvá, máme naozaj to, ten obsah, ten poklad viery, to sa jednoducho nedá žiť bez Božej pomoci. Človek na to jednoducho príde skôr alebo neskôr, že Ježiš nám dal takú laťku vysokú, že tú laťku ani nevidno, nie že by sme ho mohli preskočiť. Byť svätý, ako je on svätý, to je naozaj v tej výbave, ktorú máme po dedičnom hriechu, našej mysli, rozume, cítok, vôli, nemožné. Ľuďom je to nemožné, ale Bohu nie, lebo Bohu je všetko možné, hovorí Evangelium. No a práve preto potrebujeme tú asistenciu Božiu. Preto potrebujeme živý vzťah s Bohom. Keď mi raz jeden mladý muž, veľmi inteligentný a možno povedať finančne zaujímavú situovaný, povedal na moju otázku, že čo si myslíte o Bohu, keďže som ich pripravil na sobáš. A on teda, keďže bol taký vravný tiež, hovorí, viete, to je taká, viete, tak keď som nevedel ani povedať, čo chce povedať, taká nejaká energia, niekde taká energia je. A čo si myslíte o tej energii? Viete, to som si aj ešte nedával takú otázku, to ma nezaujíma. No ale vy chcete v kostole navzájem si vyslúžiť sviatosť manželstva pred Božou tvárou, pred tou energiou budete? Tak kto to je teda? Viete, to sú veľmi ťažké otázky. Už je veľa hodín, bolo 7 hodín, dneska som mám ťažký deň. Skúsme niečo také jednoduchšie. Vidíte, aj človek, ktorý je to intelektuálne na úrovni, keď nebol vo vzťahu k Bohu vychovávaný a sám nehľadal Boha vo svojom živote, sa môže stať, že nevie ani čo chce povedať a nevie ani čo praví. Práve preto potrebujeme prijímať Eucharistiu, aby sme boli lepší rodičia, lepší manželia, lepšie deti, aby sme boli vo svojej snahe po svetosti úspešnejší, aby sme vedeli s Božou pomocou naozaj bojovať proti hriechu, proti rôznym pokušeniam. Veď ten diabol obchádza ako revúci leon. Chodí dookola, je na reťazi, ako keby. Keď sme v Božej blízkosti, tak nám neublíži. Ale keď jednoducho si trúfneme ísť trošku bližšie, tak je to veľmi nepríjemné, čo s nami môže zostať. A môže nám veľmi ublížiť. Práve preto potrebujeme prijímať Eucharistiu, aby to, čo nám Ježiš hovorí skrze kňaza pri svetom prijímaní telo Kristovo, a my odpovedáme, čo odpovedáme? Amen. Teda staň sa. Vlastne chceme byť taký, ako je on. Chceme byť taký láskavý, štedrý, milujúci, odpúšťajúci. To je naozaj úžasná výzva, byť taký ako Ježiš. Ale potrebujem si to občas aj pripomenúť. Hlavne keď vidím z kostola, pocítim tých 3 stupne a tú zimu a povinnosti, ktoré ma čakajú, že na to jednoducho nezabudnem. No a v jednom takom príbehu sa tiež hovorí o tom, čo človek môže dosiahnuť alebo nedosiahnuť a síce. Boli takí dvaja študenti, spolužiaci, ktorí sa mali obrátiť a taká partia na základnej škole spolu sedeli. A keď už bolo 9. ročník, tak sa pýta ten druhý, že kam ideš do školy? No tam, čo idem s tebou? Tak išli, boli tam spolu, išli na vysokú školu spolu, boli furt spolu. Až sa niekto teda myslel, že čo furt sú spolu. No ale na vysokej škole sa našli také
osoby, ktoré ich rozdelili, a to boli teda ženy, jeho budúca a jeho budúca. A teda tak prirodzene sa tých cesty rozišli s tým, že jeden mal rodinu tam, druhý tam, deti a starosti a povinnosti, už nebol kedy nejaké družné debaty a spoločné stretnutia. Ale ako teda sa to tak vyvinulo, raz Horvácov si tak kráčali po pláži a pozerajú na seba, však to je on, Jožo. A teda si tak, sa tí tak plapli, boli náčení, sa stretli, debata, čo budeme robiť, čo si tu, s kým si tu, ako sa máža. Potrebujeme si trošku podebatovať. A teraz musí ísť, lebo žena už tam ukazuje, ale zajtra, tu je taký ostrov, pôjdeme na takú grilovačku a trošku podebatujeme a tak ďalej. No a ešte teda na ten druhý deň sa dohodli s tým, že na ten ostrov sa bolo potrebné dostať, požičiali oni tam také čunky, tak aby bola atrakcia, budeme čunkovať, išli čunkami, to tam pekne priviazali, omholo, a tá rybička taká, tam čerstvo ulovená, musí plávať teda v mori, v oleji a vo víne, teda viete, leto, dali si teda vínko poriadne, dinkáč chorvátsky, veľmi zahutilo, ale bolo horúco a viete, ako to býva človek, keď je taký nadšený, euforí, niektoré veci zvykne prehnať a oni teda pri tom všetkom si videli, že slnko už pomaly zapadá a oni už druhá fľaša dopýta, boli takí, počuj, ale ja som si nevzal telefón, tento vyšetrenia, vieš, čo to znamená? Okamžite musíme už ísť. No ale boli teda potužení tým dinkáčom, tým vínkom a už boli takí akože veľmi unavení. Idú tak z nohy na nohu, že to bude strašné, keď prídem domov, to tá žena mi dá, to už je po dovolenke, už to vidím, že už sme skončili. No ale boli takí, že jeden druhého tak ako podporovali, pozbudzovali, aby tak to zvládli. Sadli do toho člnku, už bolo také prítmie, jeden, počkaj, ja idem, tak teda vesluje. Ruky o nejaké mozole, že nikdy nevesloval, bude unavený, tam padal. V člnku teda sa oprel, drieme, takým zaujímavým zvukom. A ten druhý, ktorý to musí zachrániť, tak člnku je on. Ale teda zrazu slnko vychádza, oni v člnku. Napriek veľkej námahe, ktorú vynaložili, aby sa dostali tam, kam chceli, sa nedostali nikde. A slnko ich zobúdza svojimi lúčmi s tým, že oni sa prebúdzajú a vidia, že sú tam, kde aj boli. Kvôli jednej dôležitej veci a síce, že zabudli ten člnok odviazať. A to je dosť problém. Práve preto, že nie je o nejakému Chorvátsku, nejaký známy, o nejakom člnku. To je obraz človeka, ktorý niečo chce dosiahnuť. Ale Bože, ty máš veľa roboty. Ja to skúsim sám. A teda namáha sa do krajnosti, maká, snaží sa, bojuje. A za chvíľučku zistí, Bože, to sa nedá. To sa jednoducho nedá. Z ľudských síl sa nedá dosiahnuť svetosť, štedrosť, úprimnosť, naozaj taká láska, lebo v srdci človeka láska nerastie, potrebujeme prijať od nich jeho, to je práve vzťah s Bohom. A takisto, keď chceme dosiahnuť nejakú väčšiu kvalitu nejakého nášho života v konkrétnosti, bez Božej pomoci, nebudeme úspešní. Samozrejme, že človek je taký, že on sa chce tak presvedčiť sám. Možno u mňa to neplatí, možno ja teda zvládnem, ja som taký šikovný, ja to dokážem. Ale výsledok býva taký smutný. Eucharistia, téma, ktorú slávime počas misií, má aj príklad, že slávnosť na Svätá omša. Nie preto, že by bola istým spôsobom výnimočná, ale preto, že chceme, aby sme si uvedomili tú dôležitú vec, že bez Boha, bez Ježiša v Eucharistii, bez našej modlitby, teda živého rozhovoru s ním, nedokážeme zvíťaziť nad vlastným hriechom a budeme zbytočne veľa trpieť kvôli hriechu, či nášmu, alebo iných a nepohneme sa smerom k Bohu. Nech práve toto uvažovanie
ktoré sme začali takou myšlienkou, kde sú naši blízki, čo asi robia, alebo myšlienky o Pánu Bohu, čo asi On robí, kde je. Nech nám práve to tak upriami našu pozornosť, že celý ten náš svet chceme teraz zložiť Eucharistii k oltáru. Všetkých tých svojich blízkych, ktorých tu možno aj nemáte, alebo už nemôžete mať, alebo tých, ktorí nechceli by tu prísť, tak v duchu je všetkých plošti k oltáru. A to nech je práve aj tá myšlienka, ktorú pri každej svätej omši si tak zachovajte, že celý ten svoj svet vkladajte k oltáru, k tej obete Ježiša Krista. Nech On sám svojou milosťou vám pomôže premieňať seba samých skrze vás možno aj druhých ľudí, aby práve takýmto spôsobom bol oslávený Boh. Osobitne práve preto, lebo vy ste v podstate Ježišoví vyslanci, ktorí nie sú ako sekta zatvorení v bráne, ale ktorí chcú svoju vieru žiť práve tam, kde žijú, vo svojich domoch, bytoch, na uliciach, v práci, v školách, už tam, kde sa jednoducho nachádzate a tvoríte, aby práve skrze váš prejav, ktorý je naozaj obohacovaný láskou Božou, bol Boh skrze vaše dobré skutky viditeľný v tomto svete. Boh chce skrze Eucharistiu, ktorú vás cíti a ktorú príjmate do svojho srdca, z vás urobiť živý bohostánok. Živý bohostánok, ktorý z tohto chrámu odchádza do sveta, ktorý častokrát je tak hriechom presiaknutý a Boh sa musí zrejme cítiť vonku tak cudzo, keď ho ľudia nevyhľadávajú, osobitne ako sme počuli aj v dnešnom evanjeliu, lebo nespoznali čas svojho navštívenia. Dnešná svätá omša o Eucharistii, teda o Ježišovi, nás pozbudí k väčšej svetosti života, väčšej vrúcnosti našej modlitby, aby sme si čas našli na adoráciu, na živú modlitbu. A to, čo Boh s nami bude robiť a meniť nás, nech možno si všimnú aj iní, ktorí sa pohnú k obráteniu alebo k lepšiemu životu. Amen. Čo bolo po svätej omši, kde tu
živíme svoju dušu, tam tak trošku poživíme svoje telo. Ešte pozvaní všetci prísť aj do priestoru pastoračného centra. Zajtrajší deň máme piatok, kde o 8 hodine budeme uvažovať nad ťažkou témou utrpenie. Vo svete omši bude možnosť prijať sviatosť pomazania chorých. To je pre tých, ktorí už sú aj starší alebo majú nejakú vážnejšiu chorobu. Po 60 môže každý prijať túto sviatosť tým, že potrebujete byť milosti posvedzujúce, teda vyspovedané s čistým srdcom, aby ste mohli hodne prijať túto sviatosť, ktorá není žiadne posledné pomazanie, ako tak zľudovelo niekedy v minulosti. Preto mnohí majú takú bázeň, ešte som na to dosť dobre, ešte nepotrebujem, že by ma už pomazali na cinter. Ale je to pomoc v utrpení. Pomoc pre tých, ktorí už nevidia nejakú veľkú zmenu možnú k zlepšeniu stavu alebo kvôli veku môže všetko prísť. A táto sviatosť nám dáva silu niesť každodenný kríž, pretože trpieť bez zmyslu, to je naozaj cesta do zúfalstva. A Ježiš skrze svoj kríž nám dáva pochopiť aj svoje vlastné utrpenie, ktoré je v rôznej podobe, niekedy také nenápadné, že nás to veľmi neomína, niekedy v také, že sme z toho už také vytočení a nevieme, čo skôr urobiť, ako sa zachovať, ako sa našťavovať. Práve Ježiš vtedy pre nás posilol, aby sme tú svoju obetu priniesli skrze bolesť, utrpenie za niekoho, za seba, za svoje zomrelé príbuzné. Aby to nebolo len také utrpenie bez zmyslu, ale aby to bolo utrpenie, ktoré sa podobá utrpeniu Ježiša Krista, teda ako obeta za dobro pre niekoho. To je pri tej ranej svätej omši, kde takisto bude aj možnosť získať červený škapuliár, tiež sa potom predstaví na záver svätej omše ráno. Od 16.15 bude krížová cesta, nebudeme hodiť teda okolo bytoviek, lebo hladno a mnohí z vás teda máte už aj svoj vek a by sme mohli vypadnúť, takže o 16.15 bude križová cesta tu takým štýlom, že každý budete mať jedno zastavenie, to si tak ešte podelíme, aby ste mali na to takú plnšiu účasť. Počas križovej cesty bude ešte možnosť sa vyspovedať, dneska sme všetky nevyspovedali, tak ešte bude stále možnosť a takisto potom bude o 17. sveta omša, budeme hovoriť o zmierení. Naozaj veľmi dôležitá téma. Všetko môže pekne prejsť v tých misiách. A hnevník, keď sa povie, máte nejakého hnevníka, hneď zasvieti vaše mysli niekto, koho nemusíte, ale on vás, koho nechcete ani stretnúť, alebo on vás, z rôznych dôvodov. A misie sú čas, kedy sa to musí preťať, kedy sa to musí aspoň pokúsiť z vašej strany, možno ten druhý to nie je, o zmierenie. Je to životne dôležité, lebo keď človek neodpustí, to neodpustenie ho ťahá dole, nedáva mu možnosť sa tešiť zo života. A o to viac prídeme pred Boha s tým, že som nikomu neodpustil. O 18. hodine bude svätá omša v maďarskom jazyku, príde náš spolubrat z Budapešti, otec Viktor, ktorý sa vám teda maďarským veriacim môže venovať. Po svätej omši bude aj taká náuka stavovská, teda pre vás. V sobotu bude o 14. hodine svätá omša, tiež s príhovorom pre vás a možnosť svätej spovede, aby ste naozaj aj vy mali možnosť takto obnoviť svoju dušu aj svojom materinskom jazyku. Bratia a sestry, teraz nám pater Tomáš predstaví škapuliár zelený, aby sme mali aj túto devociu, mali možnosť užívať vo svojom živote na dobro svojej duše a blížneho. Takže dnes večer máme pripravený prvý dar z neba, ktorý rukami Panny Márie dostala do vienka duchovná rodina svätého Vincenta. Je to zelený škapuliár,
ktorý je darom pre obrátenie hriešnikov a neveriacich. A je darom nepoškvrneného srdca Panny Márie pre záchranu hriešnikov. Panna Mária ho dala svetu skrze sestru Justínu, dceru kresťanskej lásky, sestru Vincentu v roku 1840. Mala vtedy jedno zjavenie počas rozjímania, kde videla Pannu Máriu, ako v pravej ruke drží svoje srdce celé v plameňoch a v ľavej ruke má istý druh škapuliára. Bol to taký kúsok zelenej látky. Na jednej strane bol obraz s Pannou Máriou, ako ju videla sestra v skutočnosti, a na druhej strane videla srdce prebodnuté mečom, žiariace jasnými lúčmi, skvejúce sa ako slnko a priezračné ako kryštál. Okolo tohto srdca bol nápis Nepoškvrnené srdce Panny Márie, oroduj za nás teraz i v hodinu smrti našej. V strede tohoto nápisu vyčnieval zo srdca Zlatý kríž. Keď sa po tomto zjavení naskytli rôzne otázky, ako vlastne treba tento škapuliár prijímať, tak sestra Justína dostala takú úlohu opýtať sa Panny Márie. A stalo sa to 6 rokov neskôr, opäť 8. septembra 1846, pri novom zjavení, keď Panna Mária sestre Justine vysvetlila, že tento škapuliár nie je ako ostatné rúchom nejakého spolku, ktorý sa zavesí na krk, že nie je potrebná ani zvláštna formula svetenia a podávania. Stačí, keď kňaz posvetí tento škapuliár a potom ho niektorý hriešník alebo neveriaci nosí. Možno mu ho dať aj bez jeho vedomia, do šiat, alebo do izby, kde sa pohybuje. A nech sa denne on, alebo niekto v jeho mene, modlí túto modlitbu na škapuliári. Nepoškvrnené srdce Panny Márie, oroduj za nás teraz i v hodinu smrti našej. Teda, tento škapuliár dostal aj cirkevné schválenie od svätého otca Pia IX. Svätý Otec ho vzal, poprezeral a povedal, je to krásny, zbožný obraz. Napíšte tým dobrým sestrám, že ich splnomocňujem, aby vyhotovili tento škapuliár. A škapuliár, ktorý my dnes večer dostaneme, je dielom našich sestier, robia ho oni osobne. Modlia sa pritom aj za tých, ktorí tento škapuliár prijímate. A možno pre povzbudenie ešte také svedectvá zo života, lebo tých zázrakov sa tie veľmi veľa. Bolo to v máji 1984, keď istý otec opustil manželku kvôli cudzej žene. Jeho dcéra v poslednej chvíli zachránila matku pred samovraždou a sestrička potešila túto utrápenú ženu, dala jej zelený škapuliár. Po troch mesiacoch vytrvalej a naliehavej modlitby sa manžel opäť vrátil domov. Odprosil ju a žili šťastne podľa kresťanských zásad. Alebo iný príklad zázrakov, ktoré sa dejú aj na príhovor Panny Márie skrze tento škapuliár, keď istý banník, otec troch detí, vstúpil do sekty. A keď prišiel do tej farnosti kňaz, vykonal v ich rodine návštevu, lebo manželka bola veriaca a trpela pre stav svojho manžela. A ten manžel tohto kňaza prijal takto, neprichádzajte k nám ako kňaz, lebo ja kňazov neznášam. Keď budete ako človek niečo potrebovať, potom môžete kľudne prísť. A tento kňaz pokračuje, videl som, že tento človek pomaličky odchádza, že sa blíži ku koncu svojho života. A tak som poprosil susedu, aby mu nenápadne dala do izby tento zelený škapuliár. Po krátkom čase si chorý žiadal moju návštevu, zmieril sa spolu s cirkvou a ešte v ten deň som ho zosobášil s jeho manželkou. Krátko na to zomrel. Bratia a sestry, možno sa nám zdá, že tieto príbehy sú ako z rozprávky. Koľko takej biedy prežívame aj v tých našich rodinách. Treba teda s vierou prijať tento škapuliár ako taký dar neba aj počas týchto dní svätých misií pre seba alebo pre svojich blízkych a vytrvalo prosiť. Škapuliár to nie je nejaký talizman, niečo, čo automaticky vyrieši všetky naše problémy, ale môže nám dať naozaj silu
otvorí oči, pomôcť nám nájsť sebe opäť cestu, navzájom si odpustiť, začať od znova, dať tým druhým do života nádej a prosiť aj o tú milosť obrátenia a návratu k Bohu. Takže po Svätej omši tento škapuliár môžete prijať pre seba, pre svojich blízkych, zadomáte aj také brožúrky, je tam aj taký leták, aj taká brožúrka, takže ktorí by ste si chceli ešte niečo tak ozrejmiť o tomto škapuliári, máte to tam vzadu k dispozícii. Živote viery. Pán s vami. Ježiš, Duch, Pán, Pán.